A Gore Verbinski si po Pirátoch z Karibiku zapisuje kultový zárez. Tento film je sci-fi fantasy, ktoré je veľmi podobné filmu Everything Everywhere All at Once. Ten film stál $25 miliónov, čož je málo. No a tento film išiel ešte nižšie. 20 miliónov. Hej, stále sú to milióny, ja chápem, ale 20 mega na pomery hollywoodského sci-fi to je ako flusnutie do Atlantiku. Oba tieto filmy ukazujú, že prepálené budžety dobrý film proste nerobia. Scenár, nápad a rozprávač, to je to, čo robí film filmom. A veľa peniaz, veľký budget, veľa CGI, to je fajn, ale naleštený shit, stále shit. Ale aby sme si rozumeli, ten skromný budget tu miestami je cítiť, ale oveľa menej, než by človek čakal. Predsa len CGI prešlo dlhú cestu a pár dobrých režijných rozhodnutí dokáže masívne zredukovať počet hodín usedavého plača vizuálnych umelcov, ktorí sem tam musia manuálne vyrotoskopovať desiatky minút filmu. Good Luck Have Fun sa uskromnilo a veľké peniaze nalialo len do tých zaujímavých, veľkých, dôležitých scén. Tie ostatné nechal tak, aby boli tak akurát. To znamená, že nepôsobia ako pesť na oko, ale keď chcete byť hnidopých, tak môžete polemizovať, že mohli byť oveľa lepšie. Mohli, ale stačia? Stačia. No a napriek tomu, že budget tohoto filmu má o 1 nulu menej, než sa v Hollywoode aktuálne nosí, tak stále je to bizarná, nápaditá zábava v sci-fi háve. A rovnako ako pri Everything Everywhere sa tu dejú absurdné veci a reálny svet sa mieša s náhodným mindfuckom. Totižto film je zasadený do sveta, kedy AI preberá oťaže a postupne si omotáva ľudstvo okolo prsta. Nie je zjavné prečo, ale protagonista niekoľkokrát spomenie, že vďaka tomu, alebo následkom toho, zahynie polovica ľudstva. A tak skáče v čase a v priestore na to isté miesto, aby zas a znova skúsil zachrániť svet? Nejak. Je to niečo ako Live, Die, Repeat, alebo Edge of Tomorrow, ako to nakoniec pomenovali, akorát je tu menej epickej dystopie a viac lokálnej absurdity. A to je skvelý twist, pretože keď si predstavím, že každý deň prežívam to isté peklo, každý deň zlyhám a musím to skúsiť znovu a inak, tak ten charakter protagonistu dáva úplný zmysel. Človek na pokraji šialenstva, ktorý bojuje s mentálnym zlyhaním, sarkazmom. A Sam Rockwell to je presne ten herec, ktorému táto poloha sadla. Obecne platí, že keď sa Sam Rockwell objaví na plátne, tak minimálne jeho scény budú absolútna lambáda. Ten človek nehrá zle, nevie hrať zle, nikdy nehral zle. Chcel som tu 5 minút prskať, ako je možné, že tento človek nemá Oscara, ale potom som sa dočítal, že vlastne už jedného má, takže by to nezafungovalo. Aj keď by si už zaslúžil minimálne 3, ale hej, aspoň jeden, lepšie než nič, takže beriem akadémiu na milosť a nechám to tak.